Hľadá sa nový kráľ hokejovej zo ruský medveď alebo fínsky lev. Posledný oriešok, ktorý potrebujeme rozlúsknuť v rámci týchto majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Vítajte pri sledovaní priameho prenosu zo súboja o zlato medzi Ruskom, ktoré hrá takmer v domácom prostredí, a Fínskom. Evgenij Malkin. Pekný finálový večer. Pekný finálový večer aj s Robertom Pukalovičom. Rusi nabití talentom, Fíni nabití entuziazmom a pracovitosťou. Dva hokejové princípy dnes pôjdu proti sebe. Strážiť to budú ako hlavný Lars Briggemann z Nemecka a Američan Keith Cavall, na čiarach Kanaďan Chris Carlson a Nemec Andre Schröder. Olli Jokinen a Jere Karolahti s obrovským počtom medailí z majstrovstiev sveta, ale nemajú veľké zlato. Olli Jokinen 5 medailí zo svetových šampionátov, 3 cenné kovy z olympijských hier, ale ani jedna medaila nie je zlatá. Menší počet medailí na konte Karolahtiho, ale takisto platí, že nebol ani pri jednom veľkom triumfe fínskeho hokeja. Naopak Rusi už majú v kádri viacero svetových šampiónov, ale uvidíme, do akej miery ich bude limitovať neúčasť Oleksa Znaroksa. Podľa najnovších správ, ktoré sa objavili, to údajne, hoci to vyzeralo jednoznačne byť vina ruského trénera, vyprovokoval práve švédsky asistent Richard Krönberg, ktorý ako prvý zakričal na ruskú striedačku I kill you. A napriek tomu, že Znaroks po anglicky veľmi nevie, tak tomuto porozumel. Začal sa finálový duel. Nechajme už tieto predpoklady tak a uvidíme, ako sa so svojou úlohou dnes vysporiada Haris Vitolinš, dlhoročný spolupracovník Znaroksa a dokonca aj spoluhráč v lotyšskej reprezentácii. Úvodná strela zápasu patrila Fínom Pakarinen. Vyskúšal Sergeja Bobrovského. Tu sa už pozeráme aj na to, o čom sa hovorilo, čo sa očakávalo. Vladimír Vladimirovič sedí vedľa Alexandra Grigorieviča, hlavy štátov domácej krajiny a veľkého favorita tohto finále. Danis Zaripov hľadá, komu by prihral. Jakovlev sa presunul pred bránku a chceli to Rusi zahrať. Zaripov s Malkinom na dve krátke prihrávky, keď to Malkin chcel vrátiť Zaripovovi, ktorý sa tak nenápadne dostal v tabuľke bodovania. Veľmi vysoko, príležitosti širokou. Rine výborne, bol asi meter, hádam, pred brankoviskom, zmenšil strelecký uhol. To bola najväčšia ruská presilovková príležitosť, úplne čistá, širokou. Jakovlev pred bránkou, to je obranca na vrchole modrej čiary, je Belov, ale strela od Širokova končí v bránke. Rusko využíva presilovku a vedie 1-0 v tomto finálovom stretnutí. Stalo sa presne to, čo sme hovorili. Veľké hviezdy sa nepresadili, ale potom chválený Sergej Širokov štvrtým gólom na šampionáte rozjasal Minsk arénu. Presná strela. Vidíme, čo znamená mať hore hlavu a dokonale ovládať vedenie puku. A strela krátkym švihom zápestím vždy ďaleko účinnejšia z týchto vzdialeností ako strela pri mlete. Tu vidíme Oleksa Znaroksa, ktorého teraz už pozdravilo aj publikum. Môžeme pridať aj ďalší veľmi dôležitý duel, ktorý vyradil Rusov z olympijského turnaja v Soči domácej pôdy. 3-1, ktorý vyhrali Fíni. Všetky 3 góly dostal Varlamov, ruská jednotka. Bobrovský, ktorý ho zaskočil po treťom góle, už neinkasoval a neinkasoval ani teraz, ale to bola delovka Palolu, ktorá opečiatkovala spojnicu. Tichonov, Malkin, zastavený Hietanenom, ale Tichonov reagoval na puk a hľadal fantasticky Belova, ale čo vyviedol Pekarine. Opäť tu máme už pomaly známu šampionátovú frázu nedáš, ale toto sú veľké gólové okamihy. Palolova neskutočná delovka. Bobrovský netušil, kde sa vlastne puk ocitol. Ušiach mu zvoní, hádam teraz, bola to Horná Žrtka napokon. Ovečkin sa ešte chce dostať k strele v záverečných sekundách tretiny, nestihne to.
A stihnú zaútočiť Fíni. Krásna Lechterová prihrávka. Pakarinen vyrovnáva 3 sekundy pred koncom úvodného dejstva. Je tu fínsky vyrovnávajúci gól, ale myslím, že si ho absolútne zaslúžili. Spomeňme si na Palolovú nechytateľnú deľovku do hornej žrtky. A Viktor Linč je touto situáciou sklamaný. Bodaj by aj nie. Bodaj by aj nie. Buli v útočnom pásme. Nabuli Malkin. 16 sekúnd pred koncom. Nabuli Malkin, Ovečkin, všetky najväčšie hviezdy. Prehrané boli okamžite rýchly break. Tá Lechterová krásna prihrávka. Nádherná. Ale kde boli Rusi, pretože boli tam v dostatočnom počte hráčov a aj tak mal Pakarinen veľmi veľa času. Komarov. On to zase nahrádza dravosťou. Lechtera už 11-bodový hráč našiel Jormaku v zápätí Palola a Fínsko vedie 2-1. Využitá presilovka Jori Lechtera a jeho druhý gólový pas v dnešnom finálovom stretnutí. Tak už nie je Jori Lechtera 11, ale 12-bodový hráč. Pačelová prihrávka, Ovečkin strieľal veľmi nebezpečne spoza Lajunena. Minimálny čas na prihrávku a teraz dokonca Ovečkin vyrovnáva na 2-2. Fínske vedenie dlho netrvalo, Alexander Ovečkin pretrhol vyše 360-minútový strelecký pôst na majstrovstvách sveta. Jeho štvrtý gól a 11. bod. A teraz dokazuje, prečo aj s tými horšími hokejkami, alebo nemôžu byť také horšie, keď dá s nimi 52 gólov, že sú na mieste. Videli sme prvú veľmi prudkú strelu, rýchlu strelu Šviho a teraz zakončenie Becketa. Veľmi dôležitý gól, pretože Rusku sa podarila pomerne skorá gólová odpoveď. No, pomerne dosť skorá. Malkin, Ovečkin. Snažil sa preniesť hru k Zaripovovi, ktorá to vystihol. Malkinovi nevyšla prihrávka. Malkin strieľa a využíva presilovku. Evgenij Malkin vyháňa z trestnej lavice Imonena a Rusko vyhráva 3-2. Drvivý tlak priniesol ovocie v podobe 3. gólu. A Rusko je opäť vo vedení ako na hojdačke. Najprv viedlo Rusko, potom Fínsko, teraz opäť aj podľa zápisu domáci tým Ruska. A Kontila sa bude musieť vrátiť ešte na trestnú lavicu a bude pokračovať v presilovej hre. 5-4 prišlo to v poslednom okamihu. Fantastická robota Plotníkova a Olex Nárox si poriadne vydýchol. Naozaj Plotníkov totálne zakryl výhľad Rinemu a Malkin presne namieril do odkrytej časti bránky. Zaripov. Posunul Ďanisimovovi. To si zobral na starosť Ochtoma. Opäť na ní Zaripov. Širokov vrátil Zaripovovi. Krásna ruská presilovková súhra. Pred týmto len klobúk dolu, čo predviedli Danis Zaripov a Sergej Širokov. Nádhera. Naozaj sná paráda. V akej forme, skvelej forme hrajú tieto majstrovstvá sveta. Danis Zaripov a jeho tretí finálový bod. Po 2 asistenciách prišiel gól. Aj tento signál sme už od Rusov videli cez majstrovstvá sveta. Nevyťahujú ho príliš často, pretože potom naozaj nie je účinný. Treba ho zahrať, keď si to situácia žiada. V 36. posunul Kuk Malkinovi, no a v 45. sám skoroval Kuk. Naozaj excelentne vrátil Sergej Širokov. Na príležitosti Pakarinen. V zápätí aj Jori Lechtere, ktorý netriafa bránku. A zdá sa, že sa bude vylučovať. Áno.
Rusi ani príliš neprotestujú, pretože rozhodcovia videli, že puk, ktorý vyhodil mimo ľadovej plochy obranca Alexander Kutuzov, sa nedotkol plexiskla. Uvidíme najprv Pakarinenovú príležitosť, zápätí aj Leftera, výborné, Bobrovský proti prvému zakončeniu zakročil fantasticky. No a tu už ten backhand Kutuzova. V každom prípade aj Fíni majú ďalšiu presilovkovú príležitosť na to, aby sa dostali späť do tohto finálového duelu. Dvojgolové manko v tretej tretine, pre nich neveští nič dobré. Rýchla súhra, ale Pavlova si musel puk prikopávať. To dalo sekundu času navyše pre Bobrovského. Pavlova triafa žrtku. Druhá žrtka Oliho Pavlov v priebehu finálového stretnutia. Už mohol mať na konte finálový hat-trick. Napádanie Tichonova, ktorý nedovolil Oktomáovi vyhodiť puk. Kuľomín. Kutuzovou využíva túto presilovku. 5-2 o majstrovskom titule Ruska. V tejto chvíli už nie je pochybnosti. A predsa boduje v tomto stretnutí aj Tichonov, ktorý strelu svojho obrancu jemne tečoval zrovna pred fínskym brankárom. Jeho 8. gól na šampionáte, 16. bod. Naozaj šikovnučký teč Kutuzovovej strely. Teraz je už aj potvrdený. Pekarine bezmocný, 5. gól Ruska. A štvrtý v presilovke. Presilový hra. Neuveriteľná úspešnosť využitia presilových hier. No a gólik svojho vnúčika si vychutnal legendárny starý otec Viktor Vasilievič. Celkovo 27. majstrovský titul Oleksovi Znaroxovi, napriek tomu, že vo finálovom stretnutí chýbal na lavičke, sa podarila jeho úloha nechať zabudnúť na prepadák na olympiáde v Soči. No jeho menovanie sprevádzali veľké kontroverzie, pretože napriek tomu, že je to rodák z Ruska, tak že má lotyšské a nemecké občianstvo, tak je braný za cudzinca. Napokon práve to miesto narodenia hralo v jeho prospech. Dokázali ruskí funkcionári ustáť ataky niektorých tradicionalistov, ktorí ho nechceli aj tak vidieť na lavičke zbornej komandy, ktorá víťazí na 78. majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji v Bielorusku. V tejto chvíli koniec finále. Rusko víťazí 5-2. Znaroxová misia úspešná. Ovečkin sa dočkal majstrovského titulu aj ako kapitán tímu a skromný úsmev Vladimíra Vladimiroviča Putina. Rusi mali vo svojom strede najlepšieho strelca, najproduktívnejšieho hráča šampionátu. Našli veľký tromf v Tichonovovi, takisto v Plotnikovovi vo finále. V pravý čas zabrali aj osobnosti, od ktorých sa to najviac čakalo. Ovečkin vyrovnal na 2-2 a Malkin v presilovke o 2 hráčov dosiahol víťazný gól. Gól, ktorý znamená zisk majstrovského titulu. Potom v tretej tretine vyšli ešte gólové poistky Danisa Zaripova a práve Viktora Tichonova, najlepší šampionátový strelec, dosiahol posledný gól na majstrovstvách sveta. To je veľká symbolika. Alexander Ovečkin dvíha pohár, pre Rusko veľmi cenný. Majstrami sveta sa v Bieloruskom Minsku stávajú